No, Maťo. Lukáš. Maťa, nepoznáš ty Dáme si aj posu pred kamerou. Dajte si lizáka! Lizáka! To sa holil včera. Čo? Picháš. Ja? Aj dole? Hej, vole, vo co tu jde, teď je tu chaos a tento rozjede a teraz je tu fugas. A ja neviem, co dodať. Tému vypadol text a proto je tu Mikey. Mike Spirit. Hviezdy. Jo, pre mamu a pre moju frajerku. Undead. Ale nie. Teraz záber na mňa a na Jopa. Ahoj. Pozdravuješ Mira do Ameriky. Ja pochádzam z východu, môj akcent je veľmi východný. A toto je môj kolega zo Žiliny. A oskúšame si ho, povedz 770. Vymážem tam video. Siedziem. Nie, Mi je gorál, to je 767? Nohaj mal. 770. Dobre, a teraz... Ale jak by fajčil. Jak Japončina. Počkaj, a šlínsky šlimak še šlíska po šlínskej šline šlínskeho šlimaka. Alserče pivo. To bude mudrejšie. Aspoň. Vám ukážeme, jak u nás na dedinskej zabave, tu štodoňa. Tu štodoňa škáčeš. Počkaj. No, čo ti hovorím, že si tak na chrbte. Čo máš na chrbte? Čo do piči? Aspoň jeden den na planete sen. Trevor, aké bolo načos? Načos. Piči bolo načos. Ale keď vypli svetla, išli som... Au, ešte idem do barbaru. Porobiť poriadky. Jak bude chytať hmyz, keď mu do očí svietiš? Tak? Sladká. Taký chodí v tme po meste, vydáva ultrazvuk a od kuriev sa odráža a on tak ich hľadá. Načos. Počkaj, teraz toč Pakyho, pozri. Nerob ty. Ja sa len spríjem. Presne nebedo pán Kašel. Urob šmurk. Ty kokot. Nechaj, však sa mu z očí zrobí. Žmurk. Nerob, ustajneš masku. Trevor, vidno ťa tam? No a ne, to... Ne, to už má. Jenko, proč? Ne, dobre. Počkaj. Chvíľka, na minútku, hej? Dobre, na minútku. Neviem. Aša, pozri sa na mňa. Hej, halo. Ty kokos, teraz som tak... Uľava? Nie, že mi treba šikať týko tak rýchlo. Však... Tak... To je tvoj problém. Lebo si musím zakapšať sa. A ty keď máš taký veľký, keď ti visí, to je aký máš veľký, keď ti stojí potom? To ja neviem, to je ešte oveľa väčší. Paky, nejdeme. Hovor do obrazu. Kurva vole, my teď jedeme do Humeného a ževrie sa tam pobeči ženy, kurva. Však čaštička je tam, ne? Jo. Krásna žena. Raz, tak žijeme na to, raz. Každý si tu nájde svoje, čo je moje, to je moje, žijeme len raz. Tak žijeme na to raz. Nenechajme si život pomedzi prstu upávať. Žijeme len raz, tak žijeme na to raz. Každý si tu nájde svoje, čo je moje, to je moje, žijeme len raz. Tak žijeme na to raz. Nenechajme si život pomedzi prstu upávať. Trevor! Ale fakt.
Nie. Aspoň aj toto porobí. Si boha. Nie. Ty si chuj. Si toto je chuj. Si boha, to tá blondinka mladá. Co ti je? Si boha, toto blondinka mladá. Nezmenil sa, čo ti poviem.